wafle. Dobre, takže prvá je spokojná. Veľmi. Horúce? Chutí? Ešte si sa nedostala k plnke. Už je konečne Nutella. No, to je dobré. Môže byť aj takto? Ďakujem. Zelené čili, aha. Príjemne korenené. Topinka. Mne toto asi najviac chutí. Neviem, že pre deti nie až tak, ale je to také najvýraznejšie. Úžasné videa. Dostali sme sa domov. Áno, ako vysoko striechaš, tak? Acabou por lá. Ty pozdobný. Držte sa.